pekne ma budeš poslúchať. Teraz som tu šéfová ja a nie ty. Ešte, že ťa tu mám. Tento dezert bude kytune. To je vynikajúci. Keď to nedojem, dám si to zabaliť. Holubička, zabiješ ma. Čo vás ale tam? Tvoje lievance boli viac gumové ako tieto. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.